Nevidel som to hneď od začiatku, že tam bolo obtierač. Aha. Musíme... Na koľko idete? Dvojka. Tendo, čau. Okej, tak dám 12. Vy idete na 12? Hej, aj vy. Jaj. Pardon, Pane, čo robíte však, ale výťah sa ani nepohol. on zabrzdil ako kebyže dopredu. On je konštantne dole, jak... Pardon, no hodilo ma dopredu. Dobre, naposledy. Ešte raz sa spravedlňujem, tieto výťahy, to je také zvláštne. Však. Musíte sa na mňa stále lepiť? Prepáčte však, ale ten výťah má ešte ďalších 5 metrov štvorcových voľných. Prosím, A vy tu ste, že za mnou, že centimetr. že mňa sem hodilo. Vás sem hodilo, vás sem teleportovalo za Ja mňa, som nie? ujebal normálne, čak jak to zastavilo, tak ste videli, jak to som máslo. So mnou to ani nepohlo, čo mám 100 kg, alebo čo vyzerám tak? Trošku. Chrapuň. Pane, vy si myslíte, že som To slepá? bola moja chyba, toto priznám, ja som si myslel, že vy ste proste pod stolička. Tak to bola tá najtupšia výhovorka. Ja viem. To je kokot, chlapci moji. Dám tento. Dobrý večer. Nevidel som, sorry. Čo tam bolo, jak sa... Prvýkrát vo výťahu? Aha. To píče. Dobrý večer. Vidíš, Na šestku by som musel ísť. kľudne stlačí šestku a pôjde na šestku, šéfe. Ty kokos. Vy ste prvýkrát vo výťahu? Ne, vôbec. Ja len som taký, že... OK. Šestka. Ježiš, ja som mal ísť na minus jednotku, ja debil. Minus jednotka, to je minus a jednotka. To je minus jednotka napríklad, keby tak môžem pomôcť. Jednoducho. Inak ja som chcel ísť na osmičku, tak díky. Je to najhlasnejšie, chalani. Cíti to? Padáme, že? Padáme, že? Kedy mám vyskočiť? Nie, aby som nepadáme, prežil? Kedy ideme mám normálne vyskočiť, aby som pomaličky. prežil? To je moderný výťah, moderný zámer. Jaj. Kedy ste pani? Ste na... Kedy mám vyskočiť, aby som prežil? To je Teraz poviem teda znova na tú osmičku. Potom ešte príďte, kľudne raz do piče. To je idiot. Fú, zase som nevidel, že tam bolo, sorry. Čo? To si mám jak všimnúť? To kto stihol prečítať? Ten, čo si brdne. Kokot. Bunda, čau. Fú. Akože slečna, to ste nemuseli toto. To je kokot. Musela, pardon. Zase som to nevidel, už to nepretáčať. Vy ste noví. Ja som nový. Ja som Vy ste starý, starý. starý sused. Nevyzeráte tak staro. Mám 37. Prvýkrát od mami si sa odlúčili teraz. Ja už mám 45. Ja už... Vyzeráte na 44. Ďakujem. Pomaly ide ten výťah, ne? Čo žerete? Čím sa živíte? Či, upratujem. Shodou okolností. Výťah. Ja som myslel, že jedlo. No takže čím sa živíte? Ja aj takto ste to mysleli. Mhm. Nové meso, čo ja viem. Hociaké. A dneska zima, ne? Vonku. Ale jaká? Ty kokos. Prsty mi odpadli. Ježiš, ja som sa pomýlil, ja som chcel ísť nižšie. Jej, aj ja... Vy ste ani nemali stlačené, sranda. Aha. Za mňa manželek bola topka, za mňa manželek bola fajn. Aj toto je dobré. Ste sa sekli? Vyzerá to tak. Ne. Počujete, vo filmoch sa tam bolo, že sa dá otvoriť ručne. Nemyslíte, že... Nekúkajte toľko filmy. Nejaké číselko, že by sme zavolali.
Nemám signál. Čakajte, to je nejaký oznam pre psov, to nám nepomôže teda. Ani ja. Tak to sa asi za chvíľku vyrieši. Zasekli ste sa niekedy vo výťahu? Ja nikdy. Nepamätám si, že by som sa niekedy zasekol vo výťahu. Teda určite nikdy sa mi to nestalo. Predstavte, že to budeme, ja neviem, že... Ani ja. A Kevin, čo ty sa môžeš zasekať vo výťahu, keď ty si vo výťahu nikdy nebol, Kevin? No ja sa pýtam túto normálne chalošov, ktorí chodia výťahom. Kokot. Ty debilko. Kevin spraví 3 kroky a je v izbe normálne, a čo ty výťahom? Kde si ty kričil to výťahom? Jo, na 3 hodiny? 3 hodiny si bol vo výťahu zaseknutý? Fúha, to by som mal celkom hádam už aj nejaký stresík, či? Sa bojíš? Nie, nikdy som sa nezasekol vo výťahu, ale však ja nikam nechodím vo výťahu, čo to kurva? Ja chodím po schodoch. Ja mám doma Fredku. Dojda na krby. A ja čo? Ja chcem tiež žiť. Čo mám s Fredkou teraz? Nehovorte o tom, že Mne už sa tu aj zle dýcha. Však sme si vydýchali. Ale verím, že každú chvíľku tu povie, tak snáď to nebudeme, ja neviem, 28 dní. 28 dní, pozri sa. Počujem ma. Daj dole tie gace. Čo? Daj dole tie gace. No. Ja si chcem ešte raz poriadne zašukať, ako sorry. Pred smrťou. Dávaj. Dávaj. Pravda. Dobrý. Dobrý. Podivín. Red vo výťahu. Pardon. To je nejaký fórum. Mohol by som sa s vami teda zviesť? Alebo sám? Ne. Určite ne? A jebať na to, že ja pôjdem na 50 sám pešo. To nestojí za reč. Na 50. To sú kokoti chlapci. Poschodie 1. Čo to si ty? Au. Ty si spal? Mm. To je halus celý život prespať. Poschodie 5. Ďakujem. Za tajmiček. Susedko? Kevin, to je Kevin Heda chodí vo výťahu.